OK, takže ubehla ďalšia polhodina. Začneme prúdovým odberom. Zhruba 9,5 ampéra. Teplota elektrolitu 39 stupňov. Zhruba. Elektrolyzer je v pohode. Napätie samozrejme mierne klesá, pretože tento zdroj, počítačový zdroj, snaží sa dodávať 12, ale pokiaľ je prúdový odber pokiaľ sa zvyšuje, tak napätie klesá. Ideme zmerať produkciu. Môžeme začať merať. Teraz niekedy stop. OK. Predsa len to nechám ešte pol hodinu bežať, aby si videl, aká je teplota aj pri, respektíve aká je produkcia pri vyššej teplote, aký je prúdový odber, plus urobím demonstráciu, že ten plyn je naozaj HO, malý výbuch.